Čaute, volám sa Slavo a teraz vám idem vysvetliť riešenie 8. úlohy KMS-ka prvej série letnej časti. Úloha bola, že máme zadané čísla A1 až AN, ktoré sú kladné reálne, S je ich súčet a chceme dokázať, že A1 lomené S minus A1 plus A2 lomené S minus A2 a tak ďalej až po AN lomené S minus AN je aspoň n lomené n-1. Tak, čo si v tejto úlohe môžeme všimnúť? Že ľavá strana nerovnosti, teda aj pravá strana, celá nerovnosť, je symetrická voči neznámym A1 až AN. Teda si ich môžeme si povedať, že nech sú usporiadané. Ak by usporiadané neboli, tak vieme ľubovoľne dve premenné vymeniť a zmení sa akorát poradie ščítancov, čiže nerovnosť ostane rovnaká, nič sa nezmení. Tak si poviem, bez újmy na všeobecnosti, nech sú usporiadané od najmenšieho po najväčšie, teda A1 je najmenšie, A2 je druhé najmenšie a tak ďalej, až AN je najväčšie. To je také prvé pozorovanie, čo nás môže napadnúť, keď sa pozrieme na túto úlohu. Môže nám to pomôcť, neskôr nemusí. Ďalšie dobré pozorovanie je, že keď sa pozrieme na ľavú stranu nerovnosti, skladá sa z n zlomkov a v každom je jeden člen v čítateli, jedna neznáma v čítateli a n-1 neznámych menovateľí. No a na pravej strane vidíme, že to je tiež n lomené n-1, čiže keď ukážeme, že tento súčet, tento výraz je aspoň toľko, koľko priemerný prípad nejakých poprehadzovaní. Nože keď si to urobíme tak, nože takto si tieto zlomky keď si počítame, takže je to viac ako priemerný prípad, tak sme potom vyhrali. Na takúto vec nám dokáže pomôcť permutačná nerovnosť, po anglicky rearrangement inequality, a to hovorí to, že keď máme nejaké ačka usporiadané, a aj bčka usporiadané, a keď si ich nejak popárujeme, nejak si popárujeme ačka s bčkami, tie dvojice navzájom vynásobíme a tie súčiny sčítame, tak tá permutačná nerovnosť nám hovorí to, že keď ich popárujeme, že najmenší s najmenším, druhý najmenší s druhým najmenším a tak ďalej, tak dostaneme maximálny súčet. A keď ich popárujeme opačne, napríklad že A1 Bn, A2 Bn-1 a tak ďalej, až AN B1, takže ten súčet bude minimálny. Prečo to tu napíšem, že by to bolo úplne jasné. Že keď si zoberieme A1 B1 plus A2 B2 a tak ďalej až po AN BN, to je maximálne, teda je to väčšie rovné ako nejaká iná permutácia, a označím si C1 až Cn nejak prvky B1 až Bn poprehadzované, že môžu byť ľubovoľne. Tak to je väčšie rovné, ako keď ich nejak poprehadzujeme. A2, C2 až po ANCN. To je ľubovoľná permutácia tých večiek. A to je väčšie rovné, keď je to usporiadané opačne. Čiže A1 Bn plus
A2, B, N-1 a tak ďalej až po AN, B1. Čiže keď chceme využiť túto nerovnosť na dokázanie našej úlohy, tak bolo by fajn vedieť, čo máme vlastne na ľavej strane. Že bolo by fajn, no že tie súčiny, čo tu máme, že a krát 1 lomené s minus a plus a krát 1 lomené s minus a2 a tak ďalej až po an krát 1 lomené s minus an. A bolo by fajn niečo povedať o tom, že keby sme zistili, že tieto veci, že 1 lomené s minus a i, že sú usporiadané, tak to nám vie dať informáciu. No, ako sú usporiadané? Tak ačka sú usporiadané od najmenšieho po najväčšie. S minus ačka sú tiež usporiadané. S minus a2, s a tak ďalej, až po s minus an. Ale tie sú usporiadané naopak. Lebo keď sa pozrieme, tak minus tieto členy sú usporiadané naopak. A keď k tomu pripočítame konštantu s, tak sa nič nezmení. A keď teraz urobíme z toho prevrátenú hodnotu, tak sa usporiadanie znova zmení. Čiže 1 lomené s minus a1 je menšie rovné ako 1 lomené s minus a2 a tak ďalej. A to je menšie ako 1 lomené s minus an. Keď tieto dve entice budeme násobiť a ščítavať, keď vynásobíme najmenšie s najmenším, druhý najmenší s druhým najmenším a tak ďalej, tak dostaneme maximum, že žiadna permutácia nie je väčšia ako to. A teda chceme vytvoriť nejaké permutácie, že by sme to vedeli odhadnúť, že to je väčšie rovné ako n lomené n-1. Tak skúsme si to trochu rozpísať. Že tu máme, že rozpíšem si menovateľe. To je, že a1 lomené a2 plus a3 plus a tak ďalej až po an plus a2 lomené a1 plus a3 plus a tak ďalej až po an a tak ďalej až po an lomené a1 plus a2 plus a tak ďalej až po an minus 1. Táto permutácia je najväčšia tých popárovaní. A teraz chceme nájsť nejaké iné poparovania. Takže, čo by bolo fajn dostať? Že by sme sa zbavili tých premenných v menovateľi. No na zbavenie sa tých premenných menovateľí by bolo fajn získať ich aj do čitateľa. Lebo keby sme dostali každú jednu z premenných do čitateľa, tak by to bola jednotka. Čiže chceme dostať do tých čitateľov A3 až AN. Chceme tu nejakým spôsobom dostať tieto tu isté veci. Opíšem si aj druhý. A1 plus A3 až AN. A tak ďalej. Až po A1 plus A2 až po AN minus 1. No a tieto tu veci nevieme dostať naraz,
vieme ich, veci do čitateľov nevieme získať naraz, vieme ich získať postupne. Napríklad, keď si spravíme permutáciu, nejakú inú ako nejaké poparovanie iné ako toto, tak tá nerovnosť bude isto platiť. Čiže môžem si skúsiť posunúť tieto indexy o 1. Že tu bude A2, tu bude A3, tu bude AN, tu bude A1. Že som si to nespájal takto, že priamo nad sebou, ale som si to spojil posunuto, tak vtedy tá nerovnosť platí. Takisto si tu viem ešte raz posunúť, že A1 si spojím z 1 lomeno S minus A3 a tak ďalej. A predposledné dva členy si spojím s týmito. Tak budem mať plus A3, tu budem mať plus A4, tu budem mať plus A2. Ale zasa som použil druhýkrát ľavú stranu. Takisto si tu viem posunúť ešte o 1, že A1 si spojím s S minus A4, A2 s S minus A5 a tak ďalej. Tak tu miniem znova ľavú stranu a na pravú stranu dostanem A4, tu dostanem A5, tu dostanem A3 a toto viem zopakovať n-1 krát. Keď to zopakujem n-1 krát, tak tu získam postupne všetky členy od A2 po AN. Tu získam všetky členy od A3 po AN a ešte A1. Teda všetky okrem A2 a tak ďalej. A tu v poslednom získam všetky členy okrem AN. Čiže keď si to zoberieme n krát, či n-1 tých permutačných nerovností, tak n-1 krát A1 lomené S minus A1 plus A2 lomené S minus A2 plus a tak ďalej, AN lomené S minus AN. Tak toto je väčšie rovné ako tieto súčty, čo získam. A každý z tých súčtov je jednotka. Tých súčtov mám n, čiže na pravej strane dostanem n. No a teraz mi akorát stačí predeliť celú nerovnosť n minus jednotkou. A dostal som nerovnosť, ktorú som potreboval dokázať. Ďakujem za pozornosť.